Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa. Dnes budeme robiť šampiňonový paprikáš. Tak, toto jedlo mám veľmi rada, lebo je rýchle, chutné. Mám veľmi dobrý recept. Tak čo budeme na to potrebovať? Samozrejme, že šampiňony. Ja mám vždy kupujem viac šampiňonov a vždy, keď použijem ako nejakú časť, tak nejakú časť vždy aj zamrazím. Takže cibuľu som pokrajala, orestujeme na oleje a približne polovičku, áno. Tak, pridáme soľ, aby nám šampiňony pustili šťavu vlastnú. Tak, pomiešame. No a pozrite sa teraz, vidíte, už šťava tu je. Áno. Takže trošku podusíme. Môžeme podliať trošku vody, ale zase nie veľa, aby nebolo príliš veľa omáčky, nie šampiňonu. Pridáme červenú sladkú papriku. Tak. Ja hneď pridávam sojové mlieko sušené. Paprikáš sa odlišuje od berkelta je tým, že na konci sa použije sa buď kyslá smotana alebo sladká. Tak, a my zahusťujeme kukuričným škrobom. Takže pridáme soľ trošku a pridáme trošku vody a treba to studenej vody a treba to všetko rozmiešať, aby také bolo bez hrčiek. No a už ku šampiňonom to pridáme. A veľmi rýchlo treba to zamiešať, aby to lebo škrob veľmi rýchlo sa varí a zahusťuje. Tak, aby to bolo takéto všade rovnaké, pekné. No, v podstate paprikáš je hotový. Tak, ešte na konci ja pridávam droždie, lahodkové droždie teby. Ano, takú sírovú trošku chuť majú, veľmi dobrú. Tak, no a je to cestoviny, ktoré máte radi, uvaríte. Tak. A kým sa varia cestoviny, tak tie šampiňone, čo mi zostali, vždy dám do mrazničky. Zamrazím a tým pádom mám už pripravené na ďalší paprikáš. No pozerajte sa, aké to krásne, chutné veľmi. No veľmi mám rada. Fakt je rýchle recept. Tak, takže z vašeho hlasovania máme už pizzu na kanáli, už teraz aj šampiňonový paprikáš. No a ďalšie bude lasagne. Toto veľmi tiež sa mi páči recept. No a chcem poďakovať za takúto krásnu spätnú väzbu. Tak, pozývam vás prihlásiť sa na odber našich videí a ďakujem vám za to, že zdieľajete naše videá. Tak, na tom je všetko, sa s vami lúčim, pekný deň vám prajem, dovidenia. Dnes máme dovolenku. Kamže my ideme na dovolenku? Do Turecka? Nie. Tam nejdeme. No a kdeže? Kde by sme mohli ísť? Do Srbska? Nie Srbska. Kde sme mohli? Chorvátsko. Chorvátsko? Nie. To tiež nie je. Už len 4 minúty. A sme na dovolenke. Odbočte vpravo. Vzdialujeme sa od civilizácie. Uj. Aha. Polia. No. Vyzerá to na Taliansko. Po 800 metroch. Taliansko. Odbočte vľavo. Že?